Nehovor nič do mikrofónu a ja ti kúpim akúkoľvek hračku tu chceš. Dohodnuté? Tak som tu. Počkaj. Ale nemôžeš nič hovoriť do mikrofónu. Dobre? Čo by si chcel? To? A čo to je? Dinosaur. Dobre, áno. Môžeš znázorniť dinosaura, ale nemôžeš nič hovoriť. Ako vyzerá dinosaurus? Ako kráča? Tak kráča dinosaurus? No dobre, keďže si nič nepovedal, dajme tomu, tak si zoberiem akékoľvek len chceš. Dohodnuté? A už môžeš aj hovoriť. Ktorá sa ti tak páči? Táto konkrétna hračka? Dinosaurus čo robí? Aký zvuk? Aký robí zvuk? Dobre. Toto není? A to je to isté, že? No dobre. Tak zoberieme toto? No dobre. Chcem Freddy Fazbear. Foxy? A Foxy je odkiaľ? A Freddy Fazbear, toto je nový Freddy Fazbear. A ty sa nebojíš, ale to je nejaká hororovka, nie? Ne, to moja Jasminka Áno. to poželala. Počkaj, toto nechcem, ale to Transformer! ale toto je dobré. Transformer! Dobre, to už sú dve hračky. A ak si členom Mobil Foxu, čo si? Áno, že? Si. No, vidíš. Tak môžeš zobrať ešte teda jednu hračku. Zase Transformer? No, tento je. A No, to je tak. to je Megatron, to Megatrona neber. Fuj, Megatron. Počkaj, ja viem, čo si dám. SpongeBob? Je si miešný, ale Ale ten je nejaký divný SpongeBob, pozri. To čo robí? ja neviem. Čo robí? Takéhoto SpongeBoba by si chcel? Ale pomôžeš mi s tým, hej, to nablokovať a tak. Ja to neviem nablokovať. Ale tak dvaja to zvládneme. OK, Dobre, šikovný si. to je tvoj. Zaplatené. To je môj telefon. Výborne. Ďakujem. Pištol odlož. Pištol. No výborne, čo zobereš? Ja to sám celé nezvládnem. Kamera, Toto. aspoň žoba. No dobre, a toto ti dám vonku. Áno, to Alebo si... mikrofón, chceš zobrať mikrofón? Mám ti to Zober nechať? mikrofón a rozprávaj. Kľudne, poď, ideme. Ja mám mikrofón. A prosím ťa, ukážeš mi ešte jedenkrát toho dinosaurusa? Ako robí dinosaurus?